Čaute, motorári diaci, vítam vás na tomto peknom mieste a aj dnes sa budeme rozprávať o jednej parádnej motorke. Mám ju tu už vedľa seba, poďte sa na ňu pozrieť. Je to úplne nová Husqvarna Norden 901. Krásna motorka, ktorá od svojho konceptu až do tejto sériovej podoby. Sice to trvalo nejaký ten čas, na druhej strane tá motorka dnes fyzicky tu predo mnou, ktorú si môžem ochytať a ošahať, vyzerá naozaj tak dobre a pekne, ako v tom koncepte. Peťo už mal túto motorku požičanú a robil k nej test, ktorý už pravdepodobne v tomto čase je aj zverejnený, kde tú motorku testoval z pohľadu povedzme cestovného endura a takého turistického a povedzme, že viacej cestnejšieho zamerania. No a keďže sa tá motorka dostala do pazúrov aj mne a ja mám rád ten offroad, tak ja som sa na ňu pozrel hlavne po tej offroadovej stránke. Nebudeme chodiť okolo horúcej kaše, každý veľmi dobre vie, že značku Husqvarna aktuálne vlastní firma KTM. Je tu ale strašne veľa podobných vecí, samozrejme s modelom KTM 890 Adventure a Adventure R. Táto motorka je postavená v tom vlastnom ich dizajne s takým tým typickým predným svetlometom. V štandardne sú tam napríklad vpredu tie dve hmlovky a inak veľa tých vecí, ako napríklad nádrže, ktoré sú tu dole, alebo aj tieto bočné kryty, ktoré v sebe ukladajú, vlastne majú v sebe ten odkladací priestor, to všetko je veľmi podobné a povedal by som, že prebraté z tej KTM-ky. Husqvarna má napríklad úplne iné, veľmi bohato, veľmi dobre urobené podľa mňa sedlo, veľmi luxusne by som povedala, pohodlne čalunené, rovnako aj sedlo pre spolujazca. Čiže sú tu rozdiely, nie je to úplne to isté, ale je to v mnohých veciach veľmi a veľmi podobné. Čo sa týka podvozku, je tu lepší podvozok, ako má základná KTM Adventura, ktorá má podvozok bez nastavenia. Tu je podvozok VP Apex, ale má priemery trubiek 43, čiže taký cestnejší, povedzme, ale má plnohodnotné nastavenie, či už predu alebo vzadu. Tuto máme aj predpätie, ľahko dostupné hydroštel a tu hore na riaditkách máme útlm a kompresiu, ale nie je to ten super offroadovo zameraný podvozok VP Explore 48 trubky, ktoré má zasa Adventura R-kova. Podobne je nastavená tá motorka aj cenovo, že je niekde teda takto medzi nimi. Má však úplne iný dizajnový taký charakter a možno niekomu sa oveľa viacej páči Husqvarna, možno niekomu inému KTM-ka. Takže takýmto spôsobom to nejako zacielili na ten trh. Nájdeme tu farebnú prístrojovku, ktorá má vlastnú grafiku, vlastný taký dizajn, ale ovládanie a tie funkcie sú taktiež veľmi podobné. To, čo sa v KTM-ke volá Rally Mode, tu sa to volá Mode Explore, takisto je tam tá možnosť si tam potom nastavovať tie veci. Je tam Rally Plyn a to je vlastne za príplatok, ten Explore Mode, a v ňom sa potom dá, keď si ho zvolíte, tak šipkami hore-dole meniť tá Rally trakčná kontrola. Netreba si miliť s bežnou cestnou trakčnou kontrolou. Rally trakčná kontrola, aj keď ju mám na 5-10, tak proste dovoluje neskutočné drifty a ja mám pocit, že tá motorka má v podstate trakčnú kontrolu už vypnutú, čiže je to ten štýl trakčnej kontroly. Samozrejme, dá sa to všetko povypínať. Je fajn, že sú tu tie favority. Ak ste v tom normálnom režime, tak šipkou hore je tam nastavené. To si každý môže nastaviť na tú šipku hore-dole, čo tam chce, aké funkcie. Ale je fajn si tam nastaviť na šipku hore jazdný režim a na šipku dole režim ABS-ka alebo trakčnú kontrolu. No a tak poďme si konečne zajazdiť teda do toho terénu. Tú motorku som mal najprv na veľmi kratičku chvíľku a vybehol som na prvé také poľňačky, šotolinky, nejaké cestičky a mal som veľmi dobrý dojem z tej motorky, hneď taký rallyový, že tá motorka je stvorená pre terén a veľmi som sa tešil na ten víkend, kde si užijem jazdenie a už som si naplánoval, že teda pôjdeme jazdiť na jednu motocrossovú endurovú trať, samozrejme aj s nejakými presunmi tam a naspäť cez nejaké tie poľňačky. Musím povedať, že prvý dojem vlastne veľmi ostrého motora, veľmi ostrého plynu, spojený s veľmi dobrou ergonómiou a fajn fungujúcim podvozkom. Keď som to však potom napálil na nejakú tú šotolinu takou väčšou rýchlosťou, boli tam proste hrby, priečné nerovnosti, tak to sa mi rozkmital predok. Pozrel som, že to má tlmič riadenia túto zo spodu.
umiestnený, ale ten tlmič riadenia nemá žiadne nastavenie, nedá sa nejako pritvrdiť a toto mi tam chýbalo. Hneď som teda laboroval trošku s podvozkom a popridával som si nejaké dva kliky na predku, pretože z tej prednej vidlice som nemal veľmi dobrý pocit. Pri ďalšej jazde na tých rýchlejších takých vypalovákoch sa to zlepšilo, ale zasa na ďalšej prestávke som pridával ešte dva kliky. Tak sme sa dostali potom už na tú motocrossovú endurovú trať. Tu musím povedať, že to sú podmienky, na ktoré takéto motorky bežne nie sú stavané. Hej, samozrejme, ja som zvedavý a mám to offroadové jazdenie rád, takže preto som tam prišiel a bol som zvedavý, čo tá motorka dokáže. Viem, čo dokáže ten podvozok Explore na R-ku a tento podvozok beriem ako v podstate, že cestne orientovaný alebo taký pol na pol a bol som zvedavý. Najprv som sa musel odťukať trošku teda aj s tou traťou a následne, ako som zrychloval, tak vlastne som sa dostával na limity toho podvozku. Hlavne ten predok, ten pri viacerých manévroch nie je problém dostať teda na dorazy. Dvakrát som ho teda, ako spomínam, pritvrdil, ale tento problém sa tam objavoval. Na trati boli samozrejme skoky, odskoky, zuby a bola tam aj lavica. Krásne skočená lavica a ten podvozok to krásne zožral. Horšie bolo, keď tam bol nejaká séria zubov, kedy bol dopad na, povedzme, na hranu toho ďalšieho už a vtedy to vedelo cvaknúť, alebo keď to bol odskok, ktorý dopadal na rovinu, to sa bavím, ale o takých veciach, že naozaj bežne ľudia takýmto spôsobom na týchto motorkách nejazdia, ale tam som tie limity toho podvozku našiel. Potom som sa teda presudil ešte trošku tam do toho endurka, na tej trati musím povedať, že aj veľmi pekná endurová časť, ale sú tam fakt ťažké hardcore terény aj pre malé ostré endura. Fakt strmé zjazdy úplne, že kolbica a takéto isté aj výjazdy a všelijaké takéto prejazdy tým potokom, ako uvidíte v týchto chrúdkach. A ako to býva v tých enduro pasážach, bolo to dosť vymleté, vyjazdené od motoriek, boli tam koľaje a všelijaké voľné korene, kamene a tak. A tam vlastne rovnako som narazil na to, že keď sa išlo trošku rýchlejšie, trošku ostrejšie, keď si človek potrebuje proste trochu vrchnúť po plyne, aby nabral proste potom tú rýchlosť do toho výjazdu, tak tam už ten podvozok dostával zabrať a nejaký ten doraz som sem tam trafil. Treba povedať, že ten podvozok okrem tej inej konštrukcie, povedal by som ten Apex, oni používajú skôr na tie cestné motorky, má aj teda menšie priemery tých klzákov a má aj menšie zdvihy. Tým R-ko má 240, tu sme 220, 215. Takže podľa mňa to plne korešponduje s nastavením tejto motorky ako keby najviac turisticky orientovanej z tej celej ponuky. Možno si spomeniete, že pred 2-3 rokmi, už ani neviem presne, som bol na základnej, štandardnej KTM-ke ešte 790 Adventure, čiže s tým najjednoduchším podvozkom jazdí tu KTM Adventure Rally v Bosne a tam sme proste neskutočné veci jazdili, neskutočne rýchlo sme jazdili tam tie balkánske šodoliny a tak. A aj ten normálny podvozok tam mal takéto nejaké podobné prejavy, ešte s nižšími zdvihmi, aj tak tá motorka, aj tak ju považujem za jednu z najlepších vôbec cestovných endur v tejto kubatúre, v tomto rozmere. Tá motorka je ergonomicky vynikajúco postavená. To, že nachádzam vlastne limity tohto podvozku, je len vďaka tomu, aká tá motorka v skutočnosti je dobrá. Celá tá motocrossová trať bola v podstate na jednotke, sem tam dvojka na nejakých tých dlhších úsekoch, pretože ten motor má neskutočné množstvo výkonu a má neskutočný rozsah, kam sa dá točiť. Tá elektronika v tom Explore mode v tomto prípade je vynikajúco nastavená pre jazdca po proude. Takže aj keď som v tej úvodnej časti, povedzme, že kritizoval podvozok a nejaké klikanie na dorazy, musím povedať, že mnoho iných motoriek z tohto segmentu nemá podvozok ani na tejto úrovni. Hej? Takže treba to tak brať. Ak by nebolo R-ko, ak by nebol Explore podvozok, ktorý je v podstate prevzatý z AXC-čiek, ktorý by dali do niečoho takého, tak by som povedal, že lepšia motorka viac menej do terénu ani nie je. Ale je to, a je to tá, poviem, že väčšia sestra Nordena pre jazdca, u ktorého je ten terén proste akože úplne že gro. Hej? Pre všetkých ostatných si myslím, že mnohí nikdy ani nesiahnu vlastne na limity toho stroja. Je Norden alebo aj základná verzia určite, že vynikajúca voľba. Musím povedať, že dneska bol strašne horúci deň a že to bolo neskutočné jazdenie a neskutočne aj unavné, ale tá motorka sa nedala unaviť. Všimol som si, ani sa neprehrieva, ani nejako často nebežali ventilátory. Na druhej strane v takomto horúcom dni jazdec hodne cíti
teplo, ktoré sa mu valí. Je to tým tvarom tej nádrže a tých chladičov, že to teplo je potom smerované trochu na nohy. Keď som mal motokrosové čižmy, tak som to tak nevnímal ako teraz, lebo ako si všimnete, tak po celom dni teda na tejto trati sme si ešte sadli na Nordena pekne vo dvojici a vlastne vydali sme sa sem okúpať na takéto pekné miesto a využili sme toho Nordena aj v tom jeho druhom svetle, a to ako cestovné enduro, ako vynikajúca pohodlná motorka. Na vysokých zdvihoch, veľmi dobre jazdiaca aj po rozbitých cestách a veľmi schopná odviesť pohodlne dvojicu pasažierov vlastne na akýkoľvek výlet. Takže, aby som to uzavrel, v teréne veľmi, veľmi schopná, veľmi dobre fungujúca, ergonomicky veľmi dobre spracovaná motorka. Tam sa nič nezmenilo, jednoducho hovoril som to pri tých KTM-kách a tu na to platí o to viac. Je aj lepší podvozok a tam treba ísť do toho R-ka. Potom je tu tento Norden a potom je ešte jedna lacnejšia verzia ešte s podvozkom bez možnosti nastavenia. Takže máte na výber ako keby z troch a toto tu má úplne svoje vlastné čaro, svoj vlastný dizajn, svoju vlastnú výbavu a taký charakter. Možno viacej orientovaný na, že týchto Husqvarien asi po cestách nebude tak veľa behať ako tých oranžových motorí. Takže takto ja vidím Nordena. Pre 90% ľudí, ktorí normálne že cestovné endura využívajú v tom režime, že proste 80-90% cestujem a ten zvyšok si vybehnem do nejakého terénu, tak tu je balík, ktorý obsahuje úplne všetko. Tá motorka z 19 litrov nádržuje len mierne nad 200 kg, suchá hmotnosť je okolo 180 niečo, je to strašne ľahká, veľmi dobre ovládateľná motorka na jazdenie v teréne. Toľko teda odo mňa do tohto videjka čisto offroadového. Dúfam, že sa vám budú tie zábery páčiť. Ja som si fakt akože ten deň užil. Krása Nordena teda spočíva v tom, že v jednej motorke máte aj stroj, s ktorým si môžete vyblbnúť v teréne, presúdiť sa na nejakú tú motokrosovú trať a jazdiť si na motokrose, vychutnať si nejaké tie skoky, drifty, potom do nejakého možno aj endurka, keď si trúfnete a prídete domov, dáte si obed a ani som tú motorku neumýval. Posadíte frajerku za seba a vypadnete na nejaký výlet po okreskách, po rozbitých cestách, po zákrutkách a dostanete sa na nejaké takéto miesto, ako je toto, kde sa môžete okúpať a krásny deň za vami. V jednej motorke toto všetko dostanete napríklad aj pod názvom Husqvarna Norden 901. Toľko teda odo mňa z tohto videa. Chcem sa poďakovať samozrejme importérovi značky Husqvarna za to, že nám motorku požičal a ako vždy vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk a že sledujete náš YouTube-ový kanál, kde prinášame tieto testy a ďalšie videá. Majte sa pekne, pozdravia Závia. Čauko!